Dnes je 1. apríl a my sme sa rozhodli, že vám ukážeme najlepšie žarty automobiliek z posledných rokov. Pred pár rokmi na 1. apríla Subaru informovalo svojich zákazníkov, že budú vychádzať tzv. Offroad topánky. Subaru zároveň aj vyzvalo svojich zákazníkov, aby v prípade záujmu navštívili ich oficiálnu stránku a zaregistrovali svoj záujem s kódom AF2300LS. A hoci v skutočnosti s párom týchto topánok nikto neodišiel, ľudia sa na tom zabavili. V roku 2023 na 1. apríla prišla Honda s nápadom na systém Hush, ktorý mal utíšiť rušivých pasažierov. Fungovalo by to tak, že s tlačením tlačítka by systém prehlušil rušivý zvuk, napríklad bielým šumom, nejakou piesňou veľrýb alebo upokojujúcou hudbou. Dokonca by to vraj malo rozoznať špecifický hlas a prehlušiť len ten. 1. apríla roku 2021 si firma Volkswagen vystrelila zo svojich amerických zákazníkov, keď na svojej stránke zverejnili článok, že menia svoj názov na Volkswagen a tým oznamovali, že prechádzajú čisto na elektromobily. Veľa ľudí tomu uverilo, nakoľko na túto tému bola zorganizovaná tlačovka a dokonca zmenili názov sociálnych sietí. Či to už bol pre firmu úspešný prank alebo katastrofa, posúďte sami, každopádne dodnes sa o tom hovorí. A opäť tu máme niečo pre nás rodičov, a to 1. aprílový žartík od Škody z roku 2018. Škoda avizovala, že Karoq bude mať v opierke vodiča reproduktory, ktoré budú prehlušovať rušivé zvuky zozadu. Aj napriek tomu, že sa jedná o žartík, som prekvapená, že s týmto nápadom ešte niekto neprišiel naozaj. Aby ste nezmeškali druhú časť, nezabudnite nás sledovať.